No, takže Anetka, my sme sa tu dnes stretli na tvoj popud. A ty si ma totiž oslovila s tým, že by si rada zdelila svetu, čomu sa venuješ, ale bolo by ti príjemnejšie, keby to bolo vedené ako rozhovor. Takže asi na začiatok by som ti za túto príležitosť chcela poďakovať. A veľmi ma to oslovilo. Tak uvidíme, čo z toho vyplynie. Ja by som možno začala, aby si nám povedala, že kde sa vlastne teraz nachádzame a ako si sa na toto miesto dostala. Čo ťa sem priviedlo? Sme v záhradách. Je to kúsok od Topolčian, malá dedinka, už v pohorí Považského Inovca. A ja tu bývam na takej polosamote s mojimi zvieratkami. Áno, takže nebývaš tu sama. S kým si tu? Bývam tu so psíkmi, s 3 mojimi takými najdušikmi. Už 10-11 rokov a s 2 kocúrmi momentálne. Výborne. Sme parta. Si partia. Dobre. A ako si sa sem teda vlastne dopracovala na toto miesto, čo ťa sem priviedlo? Je to chalupa rodičov a ja som potrebovala odísť z Bratislavy. Ja som tam pracovala nejakú dobu a cítila som, že už mi tam nie je dobre a že potrebujem zmenu, veľmi ma ťahalo naspäť do prírody. Aj keď som tam chodila veľa do lesa, tak chýbalo mi taký ten proste život naozaj v prírode. Tak som odišla. No a čomu si sa venovala v Bratislave? Tam som pracovala ako veterinárka po väčšinu času. A pracovala som aj v štátnej ochrane prírody pre orgán CITES, ale väčšinu času ako veterinárka v ambulancii pre malé zvieratá. Super, krásne. No a teda potrebovala si odísť z Bratislavy, tak si prišla sem, ale pokiaľ ja viem, tak ešte stále si tu sa venovala veterinárnej praxi. Áno, ešte som ďalších 5 rokov robila veterinárku v Topolčanoch a teraz posledné takmer 3 roky už sa venujem čiste takým alternatívnym spôsobom, prírodným. Tomu som sa venovala už dlhé roky predtým, ale mala som to ako také hobby popri práci. A posledné 3 roky už to mám naplno ako to hlavné. Dobre. A vieš nám teda priblížiť, čomu sa venuješ? Rada. Taká moja srdcovka za posledné roky je gemoterapia. A to je... Veľmi sa teším, že znovu sme objavili, že stromy majú obrovskú silu a že už je to aj vedecky dokázané. A prišla sem táto medicína, ktorú volajú aj medicína 3. tisícročia. A patrí vlastne medzi homeopatické lieky, ale zároveň aj to volajú, že informačná medicína, čo vlastne ako homeopatická je z pučikov stromov. A nesie veľmi krásne naozaj informácie, obsahuje živé, rýchlo sa deliace kmeňové bunky, obsahuje veľa živých enzymov a látok, ktoré nášmu telu prinášajú informáciu o tom, čo má robiť. Čiže pracuje naozaj na tej základnej úrovni, kde komunikuje s bunkami, s našou DNA, kde vlastne hovorí nášmu telu, aké tieto chemické látky, ktoré nám potom prúdia v tele a robia našu myseľ, našou myslou, na to, ako sa cítime, tak vlastne toto všetko oni vedia ovplyvniť. A zároveň to je pre mňa niečo, čo presahuje klasické liečenie klinických príznakov, čiže toho fyzického tela. A tam sa dostávame za to, pre mňa taký duchovný presah, že naozaj nám to pomáha, pre mňa sú to ako takí priatelia, takí sprievodcovia na ceste tým duchovným nejakým rozvojom, sebarozvojom, pochopením na našej ceste, prečo sa nám tie veci dejú. Nie len snažiť sa vyliečiť fyzické telo, ale pochopiť, prečo to fyzické telo nie je v harmonii a čo nám tá choroba hovorí. S čím potom súvisia ďalšie povedzme metódy, spôsoby, ako sa na seba pozrieť, ako psychosomatika, aromaterapia, hydrolaterapia, celkovo fitoterapia, je toho veľmi veľa, zvukoterapia, že tých spôsobov a samozrejme v rámci potom seba rozvoja veľa ďalších, ako astrológia, human design, genové kľúče. Áno.
Všetko je prepojené. Všetko so všetkým súvisí, nič nie je oddelené. Dobre, ja by som sa spýtala, že čo ťa vlastne priviedlo ku gemoterapii. Ja sa priznám, že vlastne my sa poznáme rok a pre mňa to bola úplne nová informácia. Pred rokom, že nejaké gemoterapie existujú. Ty si sa ako k tomu dostala? Ja som vlastne našla prvú informáciu, zmienku na Facebooku. Našla som, že jedna úžasná žena, u ktorej som aj bola na kurze, Jindra Jeníková, bude robiť tento kurz a ja som sa do neho prihlásila. A to bola doba, kedy ja som odchádzala z práce. Ja už som... Takže to už môže byť tie 3 roky dozadu? Áno, to je presne tá doba, keď ja už som niekoľko mesiacov vedela, že odchádzam a presne v januári, ako ja som odchádzala, tak v januári začínal tento kurz. Takže ja som priamo začala s gemoterapiou a úplne naplno. A no, ja môžem povedať, že mne to zmenilo život. Celé to vnímanie, naozaj živé vedomie, ktoré s nami komunikuje. Dobre, a je to podľa teba nejaká nová metóda, alebo je to prinavrátená stará známa? Čo viem, čo som sa dočítala, tak vraj už v starovekom Egypte našli kreslené púčiky, ako používajú na niečo. Čiže ako predpokladá sa, že je to už veľmi staré, ale asi sme dosť nadlho, alebo minimálne momentálne sme zabudli, pretože je to ako keby niečo, čo je tu posledných niekoľko 10 ročí, kedy sa to začalo znova vedecky skúmať a potvrdili sa vlastne tie nejaké účinky. Neviem, ako to bolo predtým, ale zatiaľ je to relatívne nové, veľmi málo ľudí o tom vie, ešte to len akoby prichádza, preto aj hovoria, že je to niečo toho 3. tisícročia, niečo, čo sa ešte len bude viac dostávať do povedomia. No a keď by som povedala, že to je vlastne, že ten púčik v sebe nesie všetku tú energiu toho stromu alebo kríku, tak ako keď si spravíme klíčky z niečoho, že to vlastne nesie tú energiu, vitamíny, sílu celej tej rastliny, hovorím to správne? Úplne presne. Takže ty z toho urobíš výťažok, čiže tvoje najväčšie práce je asi na jar. Áno. A tým pádom musíš poznať tie stromy a kríky podľa toho, ako vyzerá ich kmeň, konáre, bez listov. Áno. Je to veľmi zaujímavé, toto hľadanie tých správnych stromov, lebo aj tie pučiky sú v tej správnej veľkosti, iba niekoľko, povedzme, dní. Zároveň tie stromy v tom lese každý začína púčať v inom čase. Čiže je dobré, aby si človek poznal, kde má ktoré stromy, v akom poradí plus minus zvyknú, v akom období približne zvyknú púčať a potom si chodiť pozerať proste, že či je tá správna doba. A za mňa veľmi dôležité, čo ja vnímam, že táto medicína umožňuje zachovať za mňa takéto prepojenie od toho živého stromu cez moje živé vedomie, čiže naozaj tam prísť aj s tou pokorou, úctou, poprosiť o to. Ten strom, nie vždy príde odpoveď, že áno, nie každý strom proste je na to pripravený. Tam mám pocit, že naozaj som sa prvýkrát dostala bližšie akoby k takému tomu, že som vnímala, že je to živé vedomie. Že aj ten strom komunikuje. Teraz s nami komunikujú. Tvoje jablone sú veľmi plodné a dávajú nám najavo, že sú zrelé. Padajú nám tu jablčka, takže občas môže byť počuť nejaký rozruch. Tak sa teším, že sme v takéto plodnej záhrade. Áno. Pri figovničku, krásne. Pri fige. Dobre, okrem toho, že robíš GEMA, ja tu pijem teraz veľmi dobrý čaj od teba, takže venuješ sa bylinám aj v inom stave ako v púčkoch. Áno. Tak? Už roky, cez 10 rokov sa intenzívne venujem fitoterapii ako takej, čiže poznávam bylinky, zbieram tiež jedlé rastliny, čo sa dá zjesť, čo sa dá vypiť a spústa ďalších vymacerovať. Je veľa spôsobov, ako ich používať a veľmi sa mi páči ten spôsob dávať si ich do jedla, do pitia, robiť si z toho smoothie a naozaj väčšinou záhrada býva také najplodnejšie miesto, že tie lúky veľakrát a mnohé ďalšie biotopy nie sú až také bohaté ako napríklad tá záhrada a je to úplne fascinujúce, čo všetko sa dá jesť, čo sa dá piť a čo všetko nám vie pomôcť. Áno, ty si pre mňa taká lesná víla alebo lúčná víla, pretože ty skoro neješ a piješ veľa čajov. Takže hej, ty cez tie byliny asi dosť funguješ. Dá sa to. Fakt je to, za mňa je to nádherné.
Dobre. Ja by som sa ťa, Anetka, asi ešte spýtala, že pokiaľ ja dobre viem, tak ty sa venuješ aj kartám vo voľnom čase, aj astrológii, numerológia je ti trochu blízka. Áno. Ja som od určitej doby začala vnímať v rámci toho za mňa nejakého vedomia jednoty, že naozaj to má niečo do seba a že je to ukotvené niekde v tom našom kvantovom poli, neviem ako to povedať. A že vedia to byť tiež takí naši nejakí sprievodcovia, možno keď si niekde nie sme istí, alebo za mňa aj z môjho momentálneho vnímania sú to energie, ktoré vieme použiť pre svoje bytie, tvorenie, akokoľvek to chceme poňať, tak vedia byť ako keby takou pre mňa pomocou. Či už sa bavíme o ako keby teda klasickom tarote, s čím ja veľmi nepracujem, to zase na toto si ty, ale orakulom života od slnka v srdci veľmi milujem, svetelní majstri a práca aj ako keby s zvieratami, ako s duchmi zvierat. Hej, máš také krásne šamanské karty. Áno, orakula stromov, to mi tiež ako s prácou pomáha ešte ako také doplnkové, veľmi krásne posolstva. A mnohé ďalšie, ja mám rada aj také akože energia drakov, archanielov. A ja tam proste vnímam, že je to určitý archetyp, nejaká za mňa energia, ktorá vie nám pomôcť, keď sa s ňou vedome prepojíme. Áno. No a dokázala by si zhrnúť, čo všetko vlastne vieš človeku odovzdať, alebo ako by som to nazvala? Skúsim. A pre mňa to, čo ja cítim, že som sa za tie roky naučila, vyskúšala cez moje skúsenosti a funguje a je podľa mňa akoby dôležité. Či už sa bavíme o zvieratách alebo o ľuďoch, tak pre mňa je to celé to vnímanie toho, že sme živé, vedomé bytosti a nájsť tam tie spojitosti a pozrieť sa vlastne na to komplexne, celistvo tak holisticky. Viem ponúknuť tie skúsenosti, ktoré mám z oblasti veteriny a prepojiť ich s tými všetkými alternatívnymi spôsobmi, ktorým už som sa venovala, venujem a mám odskúšané, a povedať svoj názor na daný nejaký buď problém, či už zdravotný, alebo aj veľakrát napríklad problém s nejakým správaním, s niečím, s čím si nevedia majitelia poradiť. A prípadne ponúknuť aj teda niečo zo svojich produktov, hlavne teda tá gemoterapia. A takýmto spôsobom vlastne sa viem pozrieť alebo povedať svoj nejaký názor cez svoju cestu a skúsenosti a to, čo mám vlastne nejak naštudované aj pre ľudí. Či už sú to majiteľia domácich zvieratiek alebo nie, tak gemoterapia funguje u všetkých a tento celostný prístup tiež. A za mňa to je na tomto dôležité. A každému môže sedieť niečo iné, že dozvedieť sa o tom, aké sú možné nástroje, spôsoby a prípadne za mňa táto gemoterapia nám vie pomôcť aj preventívne, či už u zvierat alebo u ľudí. Vie nám pomôcť akoby na tej ceste kdekoľvek sme. Či už chceme, ja neviem, si zabezpečiť, aby, keď teraz poviem tak aj nejak aktuálne v rámci nejakej, čo viem, ženy, ktoré už potom prechádzajú do prechodu, môžu si spraviť kúru, aby nedochádzalo k osteoporóze. Keď chceme podporiť imunitu, vieme si na to niečo dať. Keď máme depresie, vieme si pomôcť proste aj púčikmi stromov. Keď trpíme epilepsiou, keď máme problémy po obrne a nefungujú nám nervy dobre, pri ADHD, proste, že to je naozaj pri nádorových ochoreniach, pri neplodnosti, impotencii, proste, že tam je široké spektrum od nachladnutia, migrény, hojenie rán, zlomenín a veľmi krásne sa to používa aj u detí.
Takže ty vieš vlastne vytvoriť kúru na mieru. Áno. Keď človek povie, čo ho trápi, alebo čo mu chce predísť, Áno, tak vieš áno. odporúčiť rôzne Tak. Chemoterapie. Áno. A veľmi krásne sa mi osvedčilo, keď je niekto tomu naklonený, nezostať len pri geme. Ak by to chcel komplexnejšie, tak viem poradiť ohľadom nejakej aromaterapeutickej kúry. Robila som aj parfémy na mieru. Dá sa aj toto. Rovnako pre zvieratá aj tá aromaterapia a rôzne tinktúry, čo rada, napríklad veľmi dobre sa to doplňa s tou gemoterapiou, keď sa práve toho prepojí viacej. A úplne najlepšie, keď je človek otvorený aj nejakej konzultácii alebo nejakému rozhovoru, kde sa vieme dostať tomu, že môže to vyzerať, že problém je niekde, ale cez rozhovor zistíme a dostaneme sa až niekde ku koreňu a pomôcť vlastne na tej ceste aj touto formou. Mám za sebou aj theta healingové kurzy a nerobím klasickou formou theta healingy, ale používam tam vlastne aj celé toto napojenie, kladenie otázok a určitým spôsobom navigovanie človeka, aby sám prišiel na to vlastne, že čo možno nevidí, prečo sa niečo deje.